Ahoj Inka, ja sa ti chcem zo srdca veľmi pekne poďakovať za všetko, čo pre nás robíš. Štvrtý mesiac som v tvojej škole, keďže súčasťou Mastermindu je aj tvoja škola. Som neskutočne rada, že som ťa mohla spoznať aj ako ženu, osobu, proste všetko. Veľmi veľa mi to dáva, pretože ja sa nachádzam v network marketingu 6. rok a prišla som na to, že asi 4-5 rokov som to robila podľa seba a nie je dobre, pretože jedna z vied je, buď to robíš podľa seba, alebo to robíš dobre. Dostala som sa na výsledky, nehovoriac, ale to, čo prišlo potom, tak proste naozaj tam som vďačná za tú fázu v mojom živote a za to obdobie, kedy som si uvedomila, že áno, vzdelávať sa je potrebné. A ja som prešla viacerými druhmi a toto proste mi sadlo úplne najviac, pretože dávaš proste veci z praxe, ako to dať do praxe a čo je za tým, proste čo všetko máme robiť, že je to aj vysvetlené za mňa. Neskutočne veľká vďaka. Fakt, teším sa na ďalšie lekcie. Je to proces, není to, že proste sedím si na zadku, ale naozaj neustále ideme do akcie, neustále proste nám dávaš informácie, ktoré fakt dávajú naozaj aj človek, možno to aj vie, ale proste potrebuje to počuť, aby mu to doplo a aby to zmenil. Takže za mňa neskutočne ďakujem aj za celý tým, proste prekopávame si systém, dostávame sa na to a teším sa na ďalšie mesiace a príjmam všetky výzvy aj domáce úlohy, akože veľká pokora a obrovské ďakujem. Rada by som sa s vami podelila o skúsenosť, ktorú zažívam ja momentálne u Inky Semi a jej v ročnej škole. A keď som začínala, tak som nemala ani také očakávania, čo dostanem a akú hodnotu, ale ja musím povedať, že každá jedna hodina je tak nadúpaná informáciami a praktickými informáciami, čo je to najdôležitejšie, ktoré keď začnete implementovať, tak začne sa vám dariť, určite sa vám začne dariť, bez toho to nejde. Takže tá hodnota, ktorú dostávame, je podľa mňa priam neuveriteľná. Ja už teraz môžem povedať, v porovnaní s rokom 2022, a nie sme ani v polovičke roku 2023, tak mám o polovičku väčšie obraty ako za celý rok 2022, čo je pre mňa neskutočne veľký mega úspech. No a určite ten úspech bude len napredovať, pretože ešte máme kopec hodín pred sebou. Ja sa už teraz teším na to, čo všetko získam. A takže keď sa chcete učiť od tých najlepších, tak vrelo odporúčam. Inka, ďakujem ti krásne za to, že si sa odhodlala a išla si zainvestovať peniažky do tohto mastermindu k Erikovi Worimu. A som veľmi rada, že tieto všetky hodnotné informácie zdieľaš pravidelne každý týždeň s nami. Mne tieto informácie od teba dali neskutočne veľa. Ja ich automaticky hneď využívam a skúšam ich aplikovať do svojho biznisu. Pokiaľ to funguje, tak zároveň idem do mojej štruktúry a vidím, ako sa neskutočne posúvame. Sú to fakt hodnotné informácie, ktoré som doteraz sa fakt za 6 rokov nikdy nemala možnosť naučiť. Takže odporúčam každému jednému, proste choďte do tejto školy, posuniete sa brutálne a konečne budete mať vo svojom biznise výsledky tak, ako my všetci, čo sme tu v tejto ročnej škole u Inky. Ďakujem. Chcem niečo povedať k ročnej škole Inky Semi, venovanú network marketingu. Som jej členom, takisto ako aj som v Empire skupine a veľmi sa mi na tom páči to, že je tam polopatisticky povedané to, čo treba robiť, pri práci s tímom. Sú tam veci, ktoré mne boli síce známe, avšak som ich doteraz nie všetky využíval. A som ich a používať začal možno práve preto, že Ina to povedala veľmi zrozumiteľným a pre mňa pochopiteľným a jednoduchým spôsobom. Napríklad, ako organizovať rôzne typy súťaží v rámci mojej obchodnej skupiny, ako mať individuálny prístup ku každému členovi môjho tímu. Jednoducho, je to program šitý na mieru pre každého z vás, bez ohľadu na to, či už máte alebo nemáte skúsenosti s network marketingom. Takže pre každého z vás, ktorý chce posunúť vaše podnikanie na vyšší level, urobiť ten level up, tak jednoznačne odporúčam. Ročná škola Inky Semi bola najlepšia investícia do môjho podnikania. Uvedomila som si, že network marketing je profesia a povolanie zároveň a že ak to robíš správne, môže to byť to najlepšie povolanie, aké vôbec existuje. Takže, ak chceš do niečoho investovať, do tvojho podnikania, v prvom rade investuj do poriadneho vzdelania. A neexistuje lepší spôsob, ako sa systematicky a zároveň veľmi
prakticky a efektívne v tejto profesii zdokonalovať. Takže najlepšie rozhodnutie je práve ročná škola Inisemi. Ahojte, moje meno je Kristýna Semančíková a v rámci network marketingu fungujem už od roku 2018, preto som nešla do tejto školy ako úplný nováčik, ale ako človek, ktorý sa chce trochu inšpirovať od možno aj nejakého iného profesionála, ktorý sa venuje network marketingu. Ale ostala som s údivom hľadiť na každú jednu lekciu, ktorú v rámci tejto školy máme, pretože po každej jednej si poviem, že tak toto je tá chýbajúca informácia, ktorú som potrebovala a ktorú keby viem pred pár rokmi, tak moje fungovanie v rámci networku by mohlo vyzerať úplne inak. A ja si to naozaj hovorím po každej jednej lekcii. Ja tam mám toľko aha momentov, že to sa nedá ani opísať. A každá jedna tá hodina je stávaná presne tak, že nie sú tam žiadne omáčky. Iná ide úplne k veci, priamo, hovorí nám veci na rovinu, hovorí nám tipy, triky a konkrétne vety, ktoré máme používať, konkrétne úlohy, ktoré nás posúvajú ďalej. A hovorí nám informácie a jej know-how, ktoré ju posunulo tam, kde je teraz. A ja som obrovský rada, že som sa na to dala, že som do toho išla a vnímam to tak, ako keď človek chce sa stať lekárom, právnikom alebo nejakou inou profesiou, potrebuje ísť do tej školy, aby sa stal profesionálom. Tak hodnotím ja túto školu network marketingu. Keď sa chce niekto stať profesionálny network marketer, potrebuje absolvovať túto školu, aby sa mohol stať profesionálom a aby to robil dobre, aby sa vyvaroval tých chýb, ktoré robia ľudia, ktorí sa nevzdelávajú, ale nevzdelávajú možno v takom rozsahu. Takže ja som naozaj veľmi vďačná, že som do toho išla, že som sa do toho dokopala a že som tu a odporúčam to naozaj každému jednému človeku. Takže využite túto možnosť, že tu máme takého profesionála a človeka, ktorý chce odovzdávať know-how aj ďalším ľuďom. A poďte do toho a robme network marketing ako profesionáli. Som začínala ročnú školu s Inisemi, tak popravde mala som také pochybnosti, že čo mi môže dať táto ročná škola, čo mi môže dať samotná iná. Ale prešiel takmer štvrť rok a ja vidím, že sa posúvam nielen ja, ale spolu so mnou aj môj tím. Na tejto ročnej škole s Inou sa neučíme len teóriu, ale aj konkrétne kroky, ako svoje podnikanie budovať, ako ho posunúť na vyšší level. Ak chce človek dosiahnuť nejaké výsledky, akékoľvek, tak mal by si nájsť človeka, ktorý tieto výsledky už dosiahol. Takže ja už teraz sa teším na ďalšie lekcie, ktoré nás čakajú. Nováček network marketingu, tak keď som sa dozvedel o škole, ročnej škole s Inou, tak som v podstate nevedel, do čoho idem a vôbec som Inou ani nepoznal, poviem popravde, ako to je. Ale po 4 mesiacoch školy, každým dňom, čo sa učím, alebo každý respektíve útorok, tak môžem mu to len doporučiť. Ina je mladá, inteligentná žena, ktorá fakt rozpráva z praxe, a čo je veľmi dôležité, že má svoje výsledky a aplikuje to na ďalších ľudí. Čiže ročnú školu môžem len doporučiť, pretože mne dodáva veľa. Dokonca som postupil vo firme, ktorej ja spolupracujem, tak o rang vyššie, alebo na ďalší rang. Takže môžem povedať, že fakt, keď človek ide krok po kroku týchto informácií, ktoré dostávame v tejto škole, tak a človek, keď dodržiava tie veci, ktoré sú dané, tak nevidím dôvod, prečo by človek by nemal byť úspešný v tom, čo robí. Roční škola network marketingu. Roční škola s Inisemi. Když jsem zjistila, že Ina tuhle školu otvírá, tak jsem vůbec nepřemýšlela a jenom jsem hledala cestu, jak to udělat, aby v té škole mohla být. A je to z několika důvodů. Jednak je to velice inspirativní a ženská, která má výsledky a která je velice úspěšná networkerka, takže pro mě jasná volba. Druhá věc, školí se u člověka nebo je ve škole Erika Boryho, takže vlastně se školím od Erika Boryho. Prodloužená ruka tohoto týpka, který je velice úspěšný taky networker a multimiliardář, dá se říct. A třetí věc, nastavila v této škole jasný systém. Jasný systém, který když si nenechám pro sebe a nejenom, že budu teoreticky hltat, ale využiju ho dál do té praxe, tak už mi teďka přináší ty výsledky. Takže pro mě jasná volba. Pro vás zkaz, pokud se rozhodnete a zjistíte, že Ina otvírá druhý ročník, běžte do toho, stojí to za to. A určitě se dozvíte ještě další reference, ale co chci říct já, pro mě nejlepší volba, kterou jsem mohla udělat, protože pokud chci být úspěšná, je potřeba být s těmi úspěšnými.
Takže kde inde než s ní. Network marketing robím 1 rok. A aj keď sa mi v mojej spoločnosti dostáva veľmi veľa, veľmi kvalitného vzdelávania, bolo mi úplne jasné, že ak to chcem vybombovať, musím ísť aj ďalej. Musím si siahnuť aj do vrecka a musím siahnuť aj mimo spoločnosti. Pretože network marketing je profesia. Častokrát je zamieňaná s nútením, spamovaním a podomovým predajom. Ale vôbec to tak nie je. Ročná škola u Inisemi mi dáva každý týždeň neskutočne veľa aha momentov. Každý týždeň sa posúvajú moje hranice, každý týždeň sa zvyšuje môj výkon, každý týždeň robím svoju prácu kvalitnejšie a kvalitnejšie. Mať informácie, ktoré ľuďom zarábajú milióny, má cenu zlata. 100% bezpečné prostredie a veľké množstvo ľudí, ktorí sa vzájomne podporujú na svojej ceste za lepším ja. Aj keď nie je každý deň nedeľa, stačí jedno jediné videjko od našej Iny a energia je späť. Milujem network marketing. Když se dostanete do situace, že se cítíte úplně na dně nebo vyhořelý nebo bez nápadů, tak je důležitý udělat krok ke změně. A já jsem ho udělala. Udělala jsem ho s rozhodnutím minulý rok s tím, že letos dám vzdělávání. A já jsem nesmírně ráda, že jsem se přihlásila do školy biznesu, do školy k Ině Semi, která mě vede a ukazuje to, co je moderní. Protože já jsem pořád dělala stejné kroky, ale stejné chyby. No a ona mi ukázala, že je všechno dneska jinak, že mě posouvá a já se za to nesmírně vděčná každé úterý si těším na její školu, protože mi otevřela znova srdce, oči, duši a za to Ino velké srdečné díky, protože díky tobě jsem dostala zase chuť makat, pracovat, žít, vzdělávat se, no a být sama sebou. Děkuju. Som zmenila môj príbeh a ďalším takým silným momentom pre mňa bolo to tvoje školenie o moste viery, čo sa týka pochybnosti, tak si to tak veľmi pekne utriedila a samozrejme viem už teraz oveľa profesionálnejšie argumentovať. No a ďalším silným momentom pre mňa bol ten proces prevedenia človeka od fázy odporu cez ignoráciu až k porozumeniu. Tak to sú moje aha momenty z tvojich školení. Veľmi, veľmi, veľmi pekne ti ďakujem, Inka, za všetko, čo pre nás robíš, čo nám dávaš. Nech ťa Boh žehná. Ahojte, networkery. Od začiatku roku sa vzdelávam u Iny Semi na e-networkej škole, kde nám Ina poskytuje perfektné informácie veľmi jednoduchou formou. Dáva nám domáce úlohy a keď človek začne tieto veci aplikovať do praxe, tak nie je možné, aby si sa vo svojom podnikaní ďalej neposunul. Ja som to začala robiť slova do slova, čo som si do poznámok zapísala a za 2 dní som dala 6 prvých línií. A do konca mesiaca, bolo už len 3 týždne, sa dostal na prvú pozíciu. Takže, ak si v tejto škole ešte nie, tak sa určite pridaj. Pozdravujem.